Takže máme za sebou 16. ročník súťaže Miss Slovensko 2011, bola si predsedničkou poroty. Aké bolo rozhodovanie? No, bolo veľmi ťažké, pretože sme vybrali práve také rôznorodé dievčatá a krása je absolútne subjektívna a teda to vnímanie je subjektívne, je to abstraktný pojem a každý to vidí úplne inak. To znamená, ja som sa aj trošku bála. Keď včera prišla porota, tak som mala pocit, že môže sa stať, že každý bude mať úplne inú dievčinu, ktorú by navrhol na Miss Slovensko a nakoniec, keď sme spravili tie individuálne rozhovory, ktoré trvali možno v niektorých prípadoch až okolo 40 minút, tak sme sa tak stretli a povedali sme si potom asi o hodinu neskôr, keď sa to uležalo v hlave, že kto by mohol byť víťazkou a tie názory boli absolútne identické. Čo rozhodlo teda o víťazke? Čím presvedčila porotu? To bolo veľa tých faktorov. Ja si myslím, že veľmi dôležité bol práve, ako to dievča vystupovalo, ako sa vedelo odprezentovať, ako dokázalo reagovať na dané otázky. No a potom boli na generálke a videli presne všetko, čo videli aj dnes, ale mali na to asi aj viacej času, aby mohli si to nejak tak vyhodnotiť. A neviem ti povedať. Asi to je také, že možno to je taká tá láska na prvý pohľad a potom aj s tým spojená, že už toho človeka lepšie poznáš a vieš, že je tam za tým aj niečo viac ako len to, že dobre vyzerá. Máme tri blondinky. V prvej trojke je to taký dosť nezvyk. Tmavovlásky sú na ústupe? Čím to je? No neviem, čím to je. Ja som tiež nad tým rozmýšľala. Keď som ich videla všetky tri vedľa seba, tak som si uvedomila, že to je presne ako také rozprávkové. Vieš, že vždy boli tie princezné blondíny, skoro vždy. A nie je to vôbec také typické na Slovensku, pretože mnohokrát boli práve tak mediteránsky smerované, čo sa výzoru týka, výherkyne mi Slovensko. A neviem, jednoducho zaujali. A na záver, vyšiel ti tvoj tip na víťazku? Alebo bolo to úplne iné číslo? To sa menilo. Ja som sama nevedela. A tým, že boli naozaj vyrovnané tie dievčatá, tak jeden deň som mala pocit, že možno táto by mohla byť výherkyňa, druhý deň táto. A stále sa to menilo a myslím, že Miška je vynikajúca miska a to už bolo niekoľko týždňov, že sme, mnoho ľudí sa k tomu vyjadrovalo a sme to zvažovali z rôznych smerov, že ktorá by mohla byť tá naj. A ja som veľmi spokojná, že takto dopadlo, hej.